Sadnite do auta, choďte do veľkého Krtiša a postavte sa na 20 metrov od tej haly a prepáčte, poviem to po slovensky, pocítite, ako smrdí nelegálna migrácia, ako smrdí koncentračný tábor. To je koncentračný tábor, čo tam zaviedla vláda. Pani redaktorka, základný problém, ktorý tu máme, je v tom, že keď my sme boli vo vláde, my sme strážili celú zelenú hranicu a nepustili sme žiadneho nelegálneho migranta na územie Slovenska. A všetkým migrantov sme hovorili, tam choďte do Rakúska, keď chcete, my vás na Slovensku nepustíme. Ak prídete na Slovensku, tak vás zatvoríme. A oni to vedeli, tí migranti, a vyhýbali sa Slovensku ako čerky na svetenej vode. Táto vláda má úplne opačnú migračnú politiku. Ona pozýva tých migrantov na Slovensko, nelegálnych. Na hraniciach nemajú žiadnu prekážku, oni sem prídu na Slovensko. A všade na svete sa normálny nelegálny migrant vyhýba policajnej stanici. Viete, čo robia nelegálni migranti na Slovensku? Klopu na slovenské policajné stanice, lebo vedia, že na Slovensku dostanú také malé potvrdenie. A to potvrdenie im umožňuje tu zostať. Ale tieto potvrdenia sa vydávajú v rozpore so zákonom, pretože toto potvrdenie môžete dať len človeku, ktorý vie preukázať svoju totožnosť. Títo ľudia klamú. Ja som sa ich pýtal v Veľkom Krtiši, odkiaľ ste? Zo Sýrie. Všetci ste zo Sýrie? Áno, všetci sme zo Sýrie. Z akého mesta ste všetci? Všetci sme z Alepa. Výborne. Poznáte sa? My sa nepoznáme nikto. Bolo ich tam 700, všetci boli z jedného mesta a nikto nikoho nepoznal. Kedy ste sa narodili? 1. januára 2000. Všetci. Rovnaký dátum narodenia, rovnaké meno, rovnaké mesto. Nemajú žiadne doklady, my netušíme, kto to je, čo to je. To môžu byť teroristi. Teraz som zachytil, že nejaké dvaja budú dokonca identifikovaní. To môžu byť ťažko chorí ľudia, môžu mať infekčné choroby, ktoré tu môžu šíriť. Čo títo ľudia budú robiť, ak tu zostanú na území Slovenska chvíľu? Predstavte si, že nám zatvoria Češi hranice, podľa mňa zatvoria Češi hranice, ako si budú zabezpečovať živote títo ľudia. Dobre, rozumiem, že ten problém tu je, ale že ako ho riešiť? Čo opakujem, ešte raz, základom bolo, počas našej vlády sme chránili hranice, nikoho sme sem nepustili. Čiže my sme aj teraz volali schôdzu mimoriadnu, už je podaná, schôdza bude vo štvrtok, kde presne píšeme, že musí začať okamžite stráženie zelenej hranice s Maďarskom v súčinnosti policajného zboru a ozbrojených síl. Nesmieme sem nikoho pustiť, lebo to sú nelegálni migranti, o ktorých nič nevieme a nemajú to čo robiť. Táto vláda ich sem púšťa, legalizuje ich pobyt a ľuďom, o ktorých nič nevieme, dávame nejaké potvrdenie, ktoré umožňuje, že sa to budú motať. Dôsledkom môže byť, že nám zatvoria hranice Češi, že Nemci zatvoria hranice a potom som zvedavý, čo bude vláda robiť s tými tisíckami nelegálnych migrantov, o ktorých nič nevieme. O ich chorobách, o ich napojení na teroristické štruktúry, čo s nimi tá vláda potom robiť bude. Ak nastúpime do vlády my, okamžite treba vyriešiť tých, čo sú na území Slovenska, povyhosťovať to, poslať to preč. A čo je, pokiaľ ide o hranicu, dá tam také isté opatrenia, ako sme my robili, keď sme boli vo vláde. Nepamätáte sa na ten plot, ten rozťahovací a ďalšie opatrenia, ktoré sme robili? Oni sa fakt báli. Oni keď videli slovenskú hranicu, vedeli, Ježiš, tam nejdeme. A rovno išli preč. Takže takúto atmosféru treba vyvolať opätovne, pretože Slovensko musí byť chránené. Veď pomáhajme ľuďom, ktorí to potrebujú, ale pani redaktorka, akí utečenci pred vojnou? Tých 700 ľudí, ktorých som tam videl, všetko mladí muži od 18 do 30 rokov. A tvrdia, že utekajú pred vojnou. Krista Boha, kde ste tie rodiny nechali? Doma? To znamená, že utekáte pred vojnou, ale svoje rodiny s deckami a všetko ostatné ste nechali doma. Všetko typickí ekonomickí migranti, ktorí tu nemajú čo robiť. Nikto z nich neuteká pred žiadnou vojnou. Každý si hľadá nejaké pracovné zaradenie. Viete si predstaviť, že by nelegálny migrant prekročil hranice medzi Mexikom a Spojenými štátmi a utekal by na policajnú stanicu prvú a povedal by: dobrý deň, ja som z Mexika, prosím, vystavte mi papier, že tu môžem na Slovensku zostať. To je filozofia. To je Sorošovská filozofia migračná, navoziť do Európy čo najviac migrantov. Veď prečo to preboha nezdôrazňujete, že šéfom migračného úradu, Slovenského migračného úradu, je pán Orlovský, ktorý bol šéfom nadácie otvorenej spoločnosti Soroša. Bodka. Viete, kto je premiér? Kde učí na akej škole? Viete, kto financoval Čaputovú? To je jednoducho filozofia. Čiže oni nebudú s tým nič robiť. Oni radšej nechajú ľudí vystaviť nebezpečenstvu, ktoré tu je. Čo potom budete hovoriť, pani rektorka, keď tu zostanú tí ľudia? A zajtra vám ukradnú bicykel. Potom vám vykradnú, ja neviem, pivnicu, lebo tam máte nejaké jedlo, nejaké zavaranie. A že budú páchať možno nejakú násilnú trestnú činnosť, lebo budú zatvorené hranice s tou Českou republikou a s Nemeckom a nebudú mať kam ísť ďalej. Čo potom poviete? Lebo Fico? Lebo Smer? Lebo to je jediná odpoveď, ktorú na všetko majú. Na všetko, na všetko. Zdražovanie, lebo Smer. Hypotéky, lebo Smer. Nízke dôchodky, lebo Smer. Veď, ale ja som od roku 2018 v opozícii, ja neviem teda, čo odo mňa chcú.